80. výročie Slovenského národného povstania a Východoslovenské múzeum v Košiciach spoločne s Košickým samosprávnym krajom. Jedna z najdôležitejších a najstarších inštitúcií, pamäťových ustanoví z nejakom je Východoslovenské múzeum potrebuje pripomenúť. A okrem toho, že tu dnes, 23. augusta 2024, máme sprievodné podujatie, kde demonstrujeme množstvo vojenskej techniky, dobovej samozrejme, známej z histórie a práve s účastníkov Slovenského národného povstania. Zároveň ukážky rôznej palebnej techniky, výzbroje, výstroje, to všetko si samozrejme návštevníci počas dnešného dňa mohli vyskúšať. Nuž a ochutnať niečo z poľnej dobovej kuchyne, povoziť sa aj na rôznej vojenskej mobilnej technike. A o 17. hodine máme pripravenú aj dočasnú expozíciu, práve venovanú Slovenskému národnému povstaniu, ktorá bude až do 8. mája 2025. Som veľmi rád, že sa aj Košický samosprávny kraj a Východoslovenské múzeum v Košiciach pripojilo k odkazu Slovenského národného povstania a pripravili sme pre vás špeciálnu expozíciu vo Východoslovenskom múzeu, ktorú si budete môcť pozrieť až do 8. mája.